Ahojte, dnes tu mám pre vás recenziu, ale bude troška netradičná, nepôjdeme do oblasti beauty, ale pôjdeme do domácnosti a konkrétne sa zameriame na pranie. Moje prvé spomienky na pranie sú neveselé, pretože som pomáhala pri praní, ručnom praní, a to som si teda moc neužívala. Úprimne, pranie zbožňujem, ale až odvtedy, kedy nastúpila automatická práčka, a myslím si, že všetky z nás, nielen ženy, ale aj muži, tento výtvor tejto doby milujú, pretože nám šetrí ohromne veľa času a samozrejme aj domácu prácu, ktorú nie každý mal rád. A ako vieme byť pri tomto udržiavaní nášho oblečenia ešte aj efektívny, ekologický, poďte sa pozrieť so mnou, čo som mala možnosť testovať. Pranie je naša bežná domáca činnosť. Ja osobne ju robím samozrejme cez víkend, ako väčšina z nás. A s pribúdajúcim členom rodiny to už nie je jedna, dve práčky týždenne, ale niekedy 3, 4, 5, záleží podľa toho, aký týždeň máme za sebou. A samozrejme, pri praní sme si prešli rôznymi pomôckami, ktoré sme na pranie mali. Samozrejme, boli to klasické sypké pracie prášky, ktoré poznám aj z detstva. A tie mali samozrejme svoje plusy, minusy. Ja som nemala rada, pokiaľ mi ostali nerozpustené a urobili mi flaky na oblečení, musela som prať znova. Potom sme prešli do ďalšej etapy, kedy možno čiastočne, možno niekomu úplne pracie prášky nahradili tekuté. V mojom prípade to bolo úplné nahradenie, pretože ja som si na ne veľmi zvykla. Úplne som odstránila to, že by mi niečo zostalo nerozpustené na oblečení, takže to bola pre mňa naozaj veľká spokojnosť a používala som ich dlhé roky. Potom prešiel nový trend, s ním spojený, a to sú kapsule, kde spájame už aj čistenie s vôňou, dokonca s odstraňovaním škvrn, čiže je tam toho naozaj viacej a tie techniky toho prania a tí pomocníci, ktorí nám pomáhajú, sa naozaj vyvíjajú. Ja som dostala na testovanie pracie pásiky, čo je naozaj niečo úplne nové. V mojom prípade nie sú to prvé, ktoré skúšam, ale musím povedať, že táto štvrtá pomôcka, keď to tak poviem, je zatiaľ pre mňa niečo, na čo si asi zvyknem až tak veľmi, že prejdem na to úplne a nebudem používať nič nové. No a ako to s nimi funguje, ako sa používajú, si poďme spoločne ukázať. Cleanly Eco, pracie pásiky, sú teda moje druhé, ktoré používam. Prvé boli trošička s vôňou od inej značky a tieto sú úplne bez pridaných parfémov. O čo sa firmy snažia, a ja to veľmi oceňujem a teším sa tomu, že prichádzajú s vecami, ktoré sú naozaj neškodlivé k nášmu okoliu a prírode. Odkedy mám aj ja dceru, tak veľmi riešim, čo tu po nás vlastne našim deťom zostane, a myslím si, že je super, že nad tým sa zamýšľa stále viac a viac ľudí, lebo aj príroda je len jedna a my sme ľudia a vieme ju teda veľmi účinne ničiť, takže ja som veľmi rada, že tu mám takýto prací prostriedok, ktorý, môžeme si hneď povedať niekoľko benefitov, ktoré má, čo sa týka toho, ako pôsobí ekologicky a pomáha našej prírode fungovať bez toho, že by ju narúšal. Prvé, čo ma na tom upútalo a potešilo, je obal. Obal je úplne recyklovaný a nemáme tu žiadny plast. Rovnako, keďže sa jedná o pásiky, nemáme tu ani žiadnu odberku. Nemusíme sa báť, že sa to rozsype alebo vyleje ako pri práškoch alebo geloch. A nemáme tu žiadny plast, ktorý je potrebný na naberanie, pretože otvoríme, vytiahneme, roztrhneme a jedno použijeme. Čo je úžasné, tak aktuálne je v tomto obale 32 praní 7-kilových práčok. Čo keď si zoberieme, tak na prepravu niečoho takéhoto, čo je veľmi ľahučké, naozaj nepotrebujete veľa energie, čiže naozaj znižuje to prepravné náklady, čo je super, lebo aktuálne nám bohužiaľ všetko dražie. Okrem toho naozaj nemáme tu žiadne plasty, tie sa pokúšame naozaj celosvetovo odstraňovať, čo je výborné. Takže je tu len takýto recyklovaný papierový obal. A ďalšie plusy, čo sú, tak a aj som samozrejme otestovala, oni fungujú už pri teplote 30 stupňov. A ďalšia výborná vec, ktorá je, tak
sú úplne rozpustné a pokiaľ sa aj rozpustia, tak ako tu deklaruje výrobca, tak vlastne nepoškodzujú životné prostredie, čiže nejako nám neznečistujú vodu a neubližujú ani životu v nej. A ešte musím spomenúť, keďže ja sama som majiteľkou extrémne citlivej pleti, a rovnako mám aj problémy, čo sa týka pokožky, ako je napríklad seborea, a rovnako mám aj malé dieťa, to znamená, že rovnako si dávam pozor na to, v čom periem, tak je výborné, že tieto pracie pásiky jednak sú vhodné na všetky druhy tkanín, všetky druhy oblečenia, ktoré máme, rovnako aj postelné utieraky a tak ďalej, čiže nemusíte vyberať, či jeden, druhý alebo tretí druh musíte nakúpiť, farebné a tak ďalej, nerieši sa to, je to univerzálny prací prostriedok. Okrem toho je veľmi vhodný aj pre citlivú pleť alergikov. To znamená, že ak v ňom vyberiete, tak sa nemusíte obávať, nakoľko neobsahuje žiadne parfémy. No, čo však, keď patríte k tým, ktorí parfémované alebo rozvoniavajúce prádlo čerstvo oprané vyslovene milujete, ja totiž to áno. A preto som aj dlhodobo hľadala, čím nahradím Aviváš, aby mi prádlo stále voňalo, ale bola a ostala som ekologická voči prírode. Takže je tu varianta, je tu možnosť, aj som to mala možnosť otestovať, nielen ja, ale aj kolegyne. A tieto pracie pásiky sú vhodné použiť v kombinácii s esenciálnymi olejmi. A tie sa kvapkajú priamo na daný pásik a vlastne vďaka nemu sa vám naozaj tá vôňa rozvonia. Samozrejme dôležité je použiť kvalitné esenciálne oleje, aby vám to prádlo pekne prevoňalo. Predtým som bola zvyknutá, že takýto pásik bolo potrebné použiť 2 až 3 kusy na jedno pranie. Tieto sú naopak vysoko koncentrované a môžete si ich, respektíve je potrebné si ich takto roztrhnúť. A toto je jeden, ktorý sa používa na 7-kilovú klasickú práčku. Otestovali sme, vyskúšali sme. Naozaj fungujú aj pri 30-ke a poradia si s tými bežnými škvrnami a naozaj bez problému operu, ako keby, že používate akékoľvek iné pracie prostriedky, na ktoré ste boli zvyknuté. Samozrejme, veľmi poteším aj takých tých najzarítejších bio-eko maniakov. Pomôžem si. Plátky sú bez fosfátov, fluorescentov, SLS látok, rovnako bez živočíšnych produktov, vnútri nič také neobsahujú a rovnako nie sú testované ani na zvieratkách. Na obale tu majú pekne napísané zapni a užívaj čistú bielizeň. Čiže za mňa po testovaní môžem povedať, že naozaj veľmi dobre fungujú. Oceňujem veľmi, že sú univerzálne, nemusím riešiť či už farbu, na akú sú určené, ako je to pri niektorých čistiacich prostriedkoch. Rovnako je úžasné, že sú vhodné aj pre citlivú pleť, čiže periem v nich hneď aj detské prádlo. No a dôležitá samozrejme pre mňa bola aj cena. A konkrétne za 32 praní zaplatíte 7,90. Alebo si ich môžete zakúpiť aj vo väčšom rodinnom balení, ktoré je výhodnejšie. Takže ja veľmi pekne ďakujem do eatgreen.eco, odkiaľ nám tieto pracie pásiky poslali, že som mala možnosť ich objaviť. A určite pri nich zostanem. No a rovnako vám odporúčam tiež skúsiť naozaj novinky, lebo vo veľa prípadoch sa stane, že objavíte niečo, čo vám uľahčí život a ešte k tomu by som povedala, tak prispieje k tomu, aby bol kvalitnejší nielen pre vás, ale aj pre budúce generácie. Tak čo poviete vy na pracie pásiky? Vyskúšali by ste, išli by ste do toho, dajte nám vedieť. Ak máte nejaké ďalšie otázky, tak určite napíšte dolu, veľmi radi vám ich zodpovieme. Pracích pásikov máme viacej, my ich ďalej budeme používať a ďalej testovať. No a ja ďakujem za pozornosť. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak samozrejme nás veľmi poteší každý like, rovnako aj zdieľanie. Budeme sa na vás tešiť ako vždy každý deň na našom webe kamzakrasoveska a na našich sociálnych sieťach a tu na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne!